Dobrý deň, som Anna Halajová, som koučka a mojou prácou a vášňou je podporiť ženy v ich schopnosti meniť svoj život k lepšiemu. Keď premýšľam nad tým, ako sa dejú zmeny, tak mi prichádza na motýl. A ja mám veľmi rada motýle. Oni majú také niečo v sebe zaujímavé a čarovné, ako prebieha tá ich premena. A je to o tom, že keď sa z malého vajíčka, motýlieho, vyliahne húsenica, tak začne všetko žrať. A tá húsenica žerie a žerie a žerie všetko, čo je zelené a čo jej podporí ten rast v nej. A potom nastane chvíľa, keď tá húsenica zrazu zastane a začne sa zamotávať a vznikne z toho kukla. A tá kukla je niečo, čo sa aj v nás deje, keď sa dejú zmeny, a obdobie, keď my si myslíme, že sa nič nemení a všetko je po starom a všetko by sme už možno že aj zahodili, lebo to nemá zmysel, ale nikto nevidí, že pod povrchom tej škrupiny kukle sa vytvára taký napríklad aj takýto nádherný motýl. A že tá kukla potrebuje určitý čas, aby sa z tej polievky, ktorá vznikne v tej kukle, z tej husenice, vyliahol takýto krásne veľký farebný motýl s novou štruktúrou a ono to trvá len krátko, kým sa deje to rodenie toho motýla. Takže pre nás je to také, pre mňa, také posolstvo, že každá zmena má svoj čas a všetko má svoj zmysel a každé obdobie, keď máme pocit, že chceme niečo iné, ako máme, tak už je vlastne tým rodením sa nového motýla. Možno o tomto sa budeme rozprávať aj v našom projekte Plán B pre to, aby sa človek pripravil lepšie na zmeny v práci. Keďže dnešná doba je hodne turbulentná, a tak potrebujeme premýšľať o tom, čo budeme robiť, keď nebudeme robiť to, čo práve robíme a pripraviť si na to alternatívy. Budeme pracovať so svojím telom, budeme pracovať so svojimi zdrojmi z minulosti, ktoré nám pomáhali. Budeme pracovať s tým, čo chceme robiť do budúcna, kde je naše nadšenie, kde je to, čo nás veľmi baví, aby sme to naozaj v živote urobili, aby sme naplňovali postupne do konca života to naše poslanie, kvôli ktorému sme sa tu narodili. Teším sa na vás možno tiež. Všetko dobré.